Meta ponúka obrovské rodinné rezorty, pokojnejšie hotely pre páry, aj cenovo dostupnejšie možnosti pre nenáročných klientov. Rozdiely medzi jednotlivými hotelmi však môžu byť výrazné. V Idem.sk sme ich navštívili osobne a pripravili sme rebríček 14 hotelov od posledného až po prvé miesto. Calia Beach získal v našom hodnotení 68 bodov zo 100 a v rebríčku sa umiestnil na 14. mieste. Počas našej návštevy v hoteli ešte prebiehala rozsiahla rekonštrukcia, preto jeho výslednú úroveň nebolo možné úplne posúdiť. Výhodou je piesková pláž s pozvolným vstupom približne 150 metrov od hotela a pokojnejšie more v miernej zátoke. Hotel môže byť po dokončení rekonštrukcie zaujímavý pre nenáročných klientov, no zatiaľ by sme pri jeho odporúčaní zostali opatrní. Desole Malia Beach získal v našom hodnotení 70 bodov zo 100 a obsadil 13. miesto. Najväčšou prednosťou hotela je veľmi príjemný zelený areál priamo pri pieskovej pláži s pozvolným vstupom do mora. Plusom je aj blízkosť centra mesta Malia, kam sa dá pohodlne prejsť pešo. Najslabšou stránkou sú staršie izby a kúpeľne, preto hotel odporúčame najmä menej náročným klientom, ktorí uprednostnia dobrú polohu, peknú záhradu a pláž pred moderným ubytovaním. Desole Dolphin Bay získal v našom hodnotení 78 bodov zo 100 a zaradil sa na 12. miesto. Ide o starší, ale čistý rezort priamo pri dlhej pieskovej pláži s pozvolným vstupom do mora. Izby aj spoločné priestory už pôsobia zastarane, no strava bola chutná a areál ponúka aj detské šmykľavky a pokojnejšie ubytovanie v bungalovoch. V blízkosti sa nachádzajú komíny elektrárne, v rezorte však nebolo cítiť žiadny zápach. Hotel odporúčame nenáročným klientom, pre ktorých je prioritou pláž a dobrá cena. San Konstantín získal v našom hodnotení 80 bodov zo 100 a umiestnil sa na 11. mieste. Počas návštevy sme nemali možnosť vidieť celý hotel ani izby, no časť rezortu bližšie k pláži pôsobila pekne, udržiavane a zrekonštruovane. Veľkou výhodou je jemná piesková pláž s pozvolným vstupom do mora, vzdialená približne 100 metrov. Priamo pred hotelom sú nákupné možnosti a popri pláži vedie chodník vhodný na prechádzky. Vzhľadom na cenu ho považujeme za zaujímavú voľbu s dobrým pomerom ceny a kvality. Atali Grand Resort získal v našom hodnotení 80 bodov zo 100 a obsadil 10. miesto. Hotel je kompletne zrekonštruovaný. Izby aj spoločné priestory pôsobia moderne a strava ponúka dostatočný výber. Výhodou je nový akvapark, blízkosť centra a pekná piesková pláž s pozvolným vstupom do mora. Treba však počítať s tým, že hotel leží na kopci, nemá výťahy a cesta z pláže vedie približne 200 metrov do kopca. Plážový servis je navyše za poplatok. Hotel odporúčame aktívnejším rodinám, ktorým neprekáža kopcovitý terén. Apollonia Beach Resort & Spa získal v našom hodnotení 82 bodov zo 100 a umiestnil sa na 9. mieste. Hotel ponúka veľmi príjemný areál plný zelene, pekné spoločné priestory a priamy prístup na dlhú pieskovú pláž s pozvolným vstupom do mora. Plážový servis aj plážový bar sú zahrnuté v cene a k dispozícii sú aj detské šmykľavky. Nedaleko hotela sa nachádza elektráreň s vysokými komínmi. Počas návštevy sme však necítili zápach ani výrazné rušenie. Hotel odporúčame klientom, ktorí hľadajú kvalitnejší rezort pri dobrej pláži za rozumnú cenu. Aldemar Knossos Royal získal v našom hodnotení 85 bodov zo 100 a obsadil 8. miesto. Rozľahlý rezort v štýle gréckej dedinky pôsobí udržiavanie a vďaka množstvu menších budov a bazénov nepôsobí preplnenie. Izby sú zachovalé, strava chutná a z hlavnej budovy sú pekné výhľady na more. Slabšou stránkou je úžšia pláž s hrubším pieskom a kamennou platňou vo vode. Preto odporúčame obúť do mora. Rezort sa nachádza na kopci, takže nemusí byť ideálny pre klientov s výraznejšími pohybovými obmedzeniami. Petra Mare získal v našom hodnotení 90 bodov zo 100 a zaradil sa na 7. miesto. Ide o renovovaný a moderný hotel s krásnymi výhľadmi na more, príjemnými terasami a kvalitnými službami all inclusive. Rezort je kompaktný, ale ponúka dostatok zázemia vrátane infinity bazéna, detských šmýkľaviek a viacerých reštaurácií. Centrum mestečka je vzdialené približne 10 minút chôdze. Pláž sa nachádza priamo pred hotelom, no miestami sú vo vode skály a pri väčších vlnách môže byť vstup náročnejší. Hotel odporúčame rodinám aj párom, pre ktorých pláž nie je jedinou prioritou. Arminda Hotel & Spa získal v našom hodnotení 90 bodov zo 100 a obsadil 6. miesto.
Je to veľmi príjemný, kompletne zrekonštruovaný rodinný rezort s modernými izbami, novým akvaparkom, detským klubom a kvalitným zázemím pre deti rôzneho veku. Hotel pravidelne prináša nové služby a dokáže sa pripraviť aj na potravinové alergie a intolerancie. Piesková pláž v Zátoke má veľmi pozvolný prístup, no nachádza sa približne 150 metrov z kopca a počet bezplatných ležadiel je obmedzený. Hotel odporúčame rodinám, ktoré hľadajú moderný a kompaktný rezort. Star Beach Village získal v našom hodnotení 90 bodov zo 100 a umiestnil sa na 5. mieste. Rozľahlý rezort je výbornou voľbou najmä pre rodiny s deťmi, ktoré hľadajú veľa aktivít a zábavy. Ubytovacia a prímorská časť sú oddelené ulicou, pričom pri mori sa nachádzajú reštaurácie, bary, viacero bazénov a akvaparky pre všetky vekové kategórie. Hotel ponúka niekoľko pieskových pláží s pozvolným vstupom, z ktorých niektoré sú chránené zátokou. Rezort odporúčame aktívnym rodinám, treba však počítať so živšou atmosférou a veľkým areálom. Grecotel Marine Palace získal v našom hodnotení 92 bodov zo 100 a obsadil 4. miesto. Tento rozľahlý rezort nás zaujal príjemnou atmosférou, krásnymi výhľadmi a veľmi pekne udržiavaným areálom. Hotel sa nachádza v kopci a jednotlivé budovy s izbami sú rozmiestnené medzi bazénmi, zeleňou a malými uličkami. Veľkým lákadlom je rozsiahlý akvapark a piesková pláž v Zátoke s pozvolným vstupom do mora. Časť komplexu je oddelená pokojnou ulicou, o čom by klienti mali vedieť. Napriek tomu hotel výrazne odporúčame rodinám aj párom. Greta Maris Resort získal v našom hodnotení 93 bodov zo 100 a v rebríčku sa umiestnil na 3. mieste. Ide o veľký a kvalitný rezort, ktorý je vhodný pre rodiny aj náročnejších klientov. Areál tvoria hlavná budova a množstvo bungalovov pripomínajúcich grécku dedinu. V dispozícii je niekoľko bazénov, rozsiahlý akvapark, množstvo reštaurácií a barov, aj kvalitné služby all inclusive. Izby sú priestranné a čisté, no zariadené skôr v tradičnom než modernom štýle. Výhodou je aj prístav Hersonisos, vzdialený približne 5 minút chôdze. Stella Village získal v našom hodnotení 95 bodov zo 100 a obsadil 2. miesto. Kompletne zrekonštruovaný rezort je podľa nás jednou z najlepších možností pre rodiny s deťmi na Kréte. Ponúka 3 akvaparky pre rôzne vekové kategórie, moderný detský klub, športové aktivity a udržiavané izby aj spoločné priestory. Piesková pláž má veľmi pozvolný vstup a vďaka vlnolamom zostáva pokojná aj počas veterných dní. Vysoký počet vracajúcich sa hostí potvrdzuje stabilnú kvalitu hotela. Stella Village odporúčame rodinám, ktoré chcú kvalitný rezort bez výrazných kompromisov. Litos Beach získal v našom hodnotení 95 bodov zo 100 a umiestnil sa na 1. mieste. Ide o obrovský, moderný rezort, ktorý ponúka úroveň a rozsah služieb porovnateľný s veľkými tureckými hotelmi. Nájdete tu jeden z najväčších hotelových akvaparkov, množstvo športovísk, profesionálne športové zázemie, moderné reštaurácie, detské kluby aj izby s privátnymi bazénmi. Dlhá a široká piesková pláž má pozvolný vstup do mora, hoci nie je chránená zátokou. Litos Beach odporúčame rodinám, aktívnym klientom aj skupinám, ktoré chcú maximum služieb na jednom mieste. Kréta ponúka hotely pre rôzne typy klientov, no správny výber môže rozhodnúť o celej dovolenke. Všetky dovolenky na jednom mieste nájdete na idem.sk, kde vám pomôžeme vybrať hotel, ktorý bude zodpovedať vašim očakávaniam.